Čaute ľudia, vás dneska vítam u mojho videa. Dneska si ideme zahrať Brawl Stars, ideme vlastne tú BB Challenge a vlastne dáte like, odber a my ideme rovno na to. Máme red, už sa vlastne napájam do hry a ak chcete viacej videí z Brawl Stars alebo chcete nejakú inú hru, proste napíšte do komentárov a ja už sa napájam do prvej hry a zobral som si Henka. Není to síce najlepší pík na túto mapu, ale mne sa s ním dobre hraje, takže tak no. Kdyby mi pomohla ešte, že tak. Bož by som dostal. Idem takto z boku. Moriť. Dostali. Toto. Kamo, taký tesný snipe by bol. Aha. Kamo, ja som to posral. Ale ten Edgar robí hovno. Samozrejme, že to hrajem sám, lebo nikto tu nejde so mňou hrať. Kamo, má hyper charge. Kamo, už som to skoro mal, už by dostal. Koľko majú? 9, toto nevyzerá dobré. Vôbec dobré. Jak 10? Ešte ma hitni, ešte ma hitni. Tak. Čo tam bolo? Utekni, nie. Nie. Aj. Tak. Máme. Utekam do preč. Kamo, ja to musím prežiť. Easy. Poťahal som. Čo? Nie. Edgar, hyper. Čakaj, ja ti už idem ti na pomoc. Oj. Kamo, to si robíš zo mňa, pi! No, to nestačilo, kamo. To si zo mňa nerobaný, pi! Ježišmaria, to sa nestalo, kamo. To si robíš zo mňa, pi! Kamo, to ti je... Ako chápeš, proste v poslednej sekunde kamo ma tam zabili. Ešte mám aj zlý ten gadget. To si robíš zo mňa srandu, kámo. Debilina. Šťastkárska debilina, kámo. Ježe už jej fajne, koniec. Nie, a potom, kámo, zrazu ma tam proste zabijú. Ten Edgar je proste kus debila. A tak no, ako, mohol som to zahrať aj ja, ale ten Edgar tam tiež naozaj nič nerobil, ale hen to bolo čisto moja vina. Som už, že jej v pohode, nie, ale kamo, to som spravil strašnú debilinu. Aj, kamo. Super začiatok videa, no. Tako strašne, no, ešte zdochnem. Aj, no, ale kamo, to som iba raz zdochol. Ale ja neviem, prečo je to tak posunuté tá obrazovka. Ak sa pozrite, no tak tam to není vidno. Zdochni. Aha, on si zobral Mr. P-ho, lebo tam je ten hypercharge. Môj názor je taký, že ten hypercharge na Henka není taký dobrý. Ako iba na otvorenú mapu naozaj. A to musí byť, že extrémne otvorená. Keď som nezdochol, tak som dala abilitu, aby ma to vyhealovalo. Ešte jedno a to máme. Toto bolo easy kolo. Iba jedenkrát som zdochol. Zdochnem už proti ním. Aby to zase nedopadlo jak minulé kolo. Kámo, zase som skoro... Toto je taká... Ja nenávidím Genjrep. Odmietam ja.
Stopnúť. Zabij ho. Dobre. Dobre, nič som nepovedal o tom hypercharge. Daj mu spík, dobrá. Poď. Zabij ho. Dead. Kamo, bežte rýchlo tam, ten Dynamite to má. Bežte, kamo, teammate, rýchlo. To si nerob zo mňa srandu, že toto, kamo, to sme mali vyhraté. Utekaj, spík. Prosím. Hypercharge! Hypercharge, ty svinia! No, kamo, to serem s Hankom. Pozerajte, ja som star player, určite som star player, neverím tomu, že nie som star player. No jasné! Kamo, to čo je toto? Debilina zasrata. Kamo, retardi, teammate. Aha, takže ja vás uvidím, ak sa to takto napojí, lebo kamo, ja na to nemám nervy. Dobre, kamo, nikto sa nenapojil, tak ja si zatiaľ idem vybrať nejakého bravlera na to, lebo ako ja to s Hankom ťahám, ale potrebujem to ťahať ešte viacej, takže... Berem asi Colta. Asi Colta berem. Alebo niekoho s dobrým hyperom. To by to tam mohol ťahať. Idem skúsiť Jessie. Takto. Lebo ten hyper je silný. Aj Jessie je dosť silná, keď mám na 11, tak je to OP. Alebo potom Mr. P-ho, ale to je dôležité, aby som mal dobrých teammateov, lebo kamo, ja to ťahám každé kolo, ale proste to sú proste dementi. Reálne, ako tam nemám čo iné povedať. Iba začiatok videa, ja už som na to nasratý, ako... No tak som dvakrát prehral. Za chvíľku. Kamo, jej sa strašne rýchlo nabíja, ale hypercharge. Kamo, už mám hyper. To je ako mega easy. Som nevedel, že to je také easy. Aspoň tam máš hyper. Ja som chcel tam dať tú postavičku debilnú. Nech ich tam aspoň kusy. Už je dead? To už ju zabili, to hyper? Ešte aj stred prebrali. Utekaj tu. No ja som dead. No aspoň som ju zabil, ale kamo. Môže dačo začať robiť ten Frank, lebo kamo je tam kus debilov, reálne. Kamo, joj. To nevyzerá dobre, zase tam. Frank sa prebudil z jeho zimného spánku. Kto má 9? Tam má 7 Piper. Nerob debiliny, keď máš jeden, ktorý potrebujú. Kamo, ja nenávidím mojich teammateov. Som to tu ja stále ťahal. Zabijú. Kamo, to sú koti a ďalší ako je. Toto sa ako nedá hrať, ten Ginger Rap. Ešte pozrite, čo mám za teammateov. To sa nedá, kamo. Ale to sa, kamo, to čo je za tým? To sa ako... Aha, dobre. Dobre, idem na pomoc. Idem, muž. Chlapci moji zlatí. Hypercharge, dávaj. Hypercharge im pomáha normálne. Frank sa spamätal. Za čo začal robiť. Nedostanú sa tu za toto. Dobre, chill. Dobre. Ten Frankčík, toto je, sa spamätal, ja musím byť star player. No klasicky som star player. Ťahám každé kolo. Nenormálne toto. Ak sa dostanem z Ginger Rapu, tak to už bude free. Ale toto tu je peklo, ten Ginger Rap. Čo je ďalšie hodzov? No tak to kamo, to je tiež ďalšia debilina. Klikol. Čo je tu za mapu? Open zone. Tu by som si asi dal Nitu. Tu bude asi lepšia Nita, by som povedal. Tak. Dobre. To by bolo dobre. Tak to asi. Lebo ten medveď je otravnejší ako tureta, podľa mňa. Lebo ten ide aj za tebou, henta tureta iba stojí. A Nita má viacej hapok a podľa mňa lepšie bude vydržávať v strede ako Jessie.
Feng. Ani rozprávať neviem. Mám medvedíka. Medveďku, daj labku. Dobrá. Ne. Máte normálne Tensai mod activated. Medveďku, daj labku. Toto je easy kolo. Piper tu není taký dobrý pick vôbec. Kam ona čo robí? Easy. Váš obľúbený Macko na obed. Jaha. Toto bolo easy kolo, to sa nič moc nestalo. A drop tiež nič moc. A my pokračujeme ďalej do ďalšieho kola. Ale zaujímavá ma taká vec, že na konci tejto challenge, čo už je za chvíľku, ešte teraz je knockout, potom je koniec, dostaneš Bibi. Ale ja už mám Bibi a mám ju ešte aj na Tier Maxe. Tak neviem, koho dostanem ja. A koho si dám ja tu teraz? No. Ja spravím také riskantnú vec a dám si Fenga. Feng bude podľa mňa... No. Uvidíme. Uvidíme, ako to pôjde. A ja dúfam, že to pôjde dobre. Lebo ak to pôjde zle, no tak ja budem smutný a to nechcem. A budem tu trieskať Taylora zo stolu, takže to bude pre vás super. Hrajte. Je tu Edgar a Feng, takže tých môžem v pohode zabiť. Ich kantrujem. A ten stu je problém. Ojojoj, ja utekam radšej. Díky za abilitu. Ty si dead. Aj ty si dead. A ten bude tiež dead. Ten proti mne už nemá šancu. Ani stun som mu nechcel dať. Toto je rýchlovka. Tento knockout bude rýchlovka. Uvidíme, ak pôjdu ďalšie kola. Teraz im dám iba abilitu rýchlo. Easy. Kamo, ja som to chcel dať preč, on mi tam vošiel do toho. Zabite ho. Ten Ed by to spravil dobre celkom, že sa tam teleportol, ale ako som vravel, tak to bolo rýchle kolo a nebolo tu o čom, bol som to aj star player. Takže asi idem krolejmnúť, samozrejme ho vnúti padne, klasický Brawl Stars. A ja pokračujem s Fengom a uvidíme sa potom tu, no. Toto bola jedna z najviac easy challenge, ako som kedy hral. Sice začiatok bol dosť pain, ale teraz toto bolo easy. Vlastne máme tu teraz Bibinku. Koľko coinov? 500 coinov, okej. A ešte Stardrop. Okej. Ja som rád za tých 500 coinov. Takže ešte máme takú tú vec, Stardrop aspoň nemeť Epic, ja som šťastný za Epic. Takže toto by bolo pre toto video všetko a dajte like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau!